No koniec nie. Ďalej sa nedalo. Na čo si zobrala tele peňak? Na zlé časy. Prosím ťa. Na dlhú cestu. Dúfam, že to s nimi dneska prežijem. Vôbec som nepochopil to jedlo. Vôbec. Chytíš, pacneš. Tak to je moje hlavné jedlo. Tak čo si o to myslíte? Mám svoje zuby, ale ako to meso. Ty si taká typická Slovačina, čo počúvaj. No ale tak... Dám jalovku, nime sa tak. Akože... No som vlastne, musím ti tak povedať. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.